Malé námestie v Senici patrilo v sobotu 10. septembra festivalu mažoretky v akcii. Podujatie zorganizovalo vedenie mažoretiek Spirit na čele s Veronikou Zíškovou, ktorá vedie mažoretky v Senici už skoro 12 rokov. Prehliadku otvoril spolu s Veronikou i primátor mesta Ľubomír Parízek. Hlavným cieľom súťaže bolo porovnanie si síl medzi menšími mestskými mažoretkovými súbormi. Aby aj tie ostatné súbory, ktoré nemôžu chodiť na tie elitné prestížne súťaže, keďže tam sú vážne úžasné mažoretky, tak preto som sa rozhodla zorganizovať takýto festival. Porota mala neľahkú úlohu vybrať tých najlepších. Trojčlenná porota dohliadala na choreografiu, estetiku, všeobecné zladenie a prácu s paličkou. Spomenieme úspechy našich mažoretiek. V kategórii 7 až 11 rokov v sole zvíťazila Patricia Tomanová, druhá bola Sabina Jankovičová, obe Spirit Junior Senica. Juniorky Spirit vzorne reprezentovala Petra Ševčíková. Senickým mažoretkám sa výborne darilo i v kategórii senioriek v miniformáciách. Okrem domácich boli úspešné i dievčatá zo Sobotišťa, Modry, Galanty či Bratislavy.